Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu, dneska je to videjko z hry Subway Simulator Praž Metro. A ideme to proste ako... Depo hostivaš. Ideme to proste ako šofér, oného, šofér metra. Ukončite prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. A jo, vedem. Jdem. Stavka. Příští stanice. Stavka. Nič nevidíte. Nedá. Je to ináč aj na Android, na môj Android aj PC. Uist. Akože. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Strašnická. Ale to ti. To slovo.
Tak spadni blbnuť. Vole. Kurník. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Kámo. Dorití, takže. Zahlasím. Flora. Flora, vtf, to má byť želiska, ale už mi to prekliklo na Floru. Flora. Takže, ak sa vám toto videjko páčilo, sa mi to nepodarilo, ne? A ak sa vám videjko páčilo, dajte like, a ak nie, mne je to jedno, je to vaše hodnotenie. Takže, majte, čus.